Dámy a páni, chcel by som vám povedať fakt dôležitú novinku. Sme presťahovaní! Čekuj to, je tu gnom, je tu záhradka a milión vecí. Tu je naša bejska. Moja obľúbená časť je detských tu máme sekery, knihy, hovadiny, neviem na čo slúžia, mapy a automechanický kútik. To je moja posteľ. Ja máme vánku, čo by sme mohli získať. A dneska je honba za knihami. Čo znamená, že ideme tu. Takže dneska to bude sranda. Samozrejme, nesmie nám chýbať cigy. Ty vole, ja som dlho nekúril, kámo, treba mi to. A potom. Fú, ja neviem, či toto nám dá čo bere, či ne? 138. No ako uľahčíme si náklad, no. Tu dáme nejakú chladničku, samozrejme. Alebo nadchlad... Ježišmaria, milujem to. Nemáme ešte dlhodáke na cestu, samozrejme. 2 litre vody, k tomu ešte 1 vodu pre istotu. Ešte dačo na obranu, samozrejme. Zoberáme len tieto dve. Baterka, to je samozrejmosť. A si môžeme vyraziť. Musíme ešte zatvoriť dvere, samozrejme. Nazdar gnome. A ideme na výpravu. To ja som nezobral žiadny sáčok. A jak si poradíme. Tak samozrejme si zapneme rady koní. Vysvetlíme si plán. Náš cieľ cesty je March Ridge, kde je community center a tam by sa mal nachádzať knižnica. Poďme sa pozrieť, či to stalo za to. Ja len prejdem okolo. Čo autom brzo nevyplatí chodiť, čo? No nič. Zapamätajte si, že tu sme nechali auto, jo? Bereme vodu, lekarničku, dzeru. Baterku som chcel, kurva. Zapamätaj, tu necháme auto. Čaute. Viete, čo by sa mi teraz hodilo? Tá baterka, ktorú som nezvedel. Nevadí. Okay. A mali by sme si nájsť barak na prespátie, bo ako unavený som celkom, takže... Skúsime, nenapadne. Alebo to neskúsime. Baterka. Ja som solidný, kámo. Kúrňa, 3 hodiny ráno. To, čo sa mi pláno snívalo. Kámo, berem. Nič. Paráda, konzerva. Nice, tak Ježišmaria, my sme doma. Joj. Nemáte tu tak kde koš? Nemáte tu koš? No tu nemajú koš, pri som bol. A tu... Amerika! He? Nepotrebujem sáčok, kámo. Nechajte sa rušiť, ale len tak. Zariskujeme trošku. Vyplatil sa? Už som vydýchaný, to nie je bardzo dobré. A toto už vôbec nie je dobré, kámo. Ja si potrebujem oddychnúť celkom. Nič, ty poď tu. Ja si potrebujem trošku oddychnúť. Kámo, zase nič? Tu chcem tak veľa, keď chcem sáčok. Veci na šite? Tu chcú? Preventívne sa napijem. Nezhajzlu. To nebol zhajzlu, dúfam. Medical Center. Ok, vás to je viacej, jak som čakal. Nič prechádzka, či jak to vidím? Nie, že aj tak by som chcel ísť do toho medical, takže vás odlákam trošku. Neviete? Komunikál, center. Nerozumejú. Sáčok nebude? Yes, easy. No, dobrá správa je, že máme sáčok. Tá horšia správa je, že máme tu ich. Nič, ale vidím tú školu. A vidím, že sa dá ísť zadným chodom, takže... A napijem sa. Však sa neponáhľame, čo? Že on zombici za mnou idú. Ale no tak, však som im zdrhnul projekt chvíľou do pi... Ja si nevšimajte, kamo. Nevadí, hľadáme knižnicu. Tejto prde. Serus, brat. Nevieš, kde je knižnica náhodou? Čauko. Ja som ju prešiel. No, automat. Čipsy. Môžem si preilustrovať, čo ponúkate. Tu mi ukazuje tú šipočku, čo som prečítal, tak to je super. My hľadáme Carpentry hlavne. Magazíny. Carpentry 3, ok, už sa takde dostávame. Serus, kámo. Tu čo robí zvonec len tak za chodový? Aha, tu je slepa. Dobre, jeden po druhom, hej, zas. Pani.
Ale no tak, no dávaj, poď. Si robíš prd. Proste to je zachodový zvonec len tak. Ale to je druhé patro, tak to počkaj. Big helma. To vyzerá fakt dobré. Mohol som bližšie zaparkovať, ne? To má fakt... Si robíte zo mňa pred... Serus. Poďte tu, poďte tu. Hop. Opa, hej, počkaj, vás to ide teraz. Počkaj, ja celkom nestíham tým, že som ťažký. A už sa mi to tu nelúbi. Vyber baterku, prosím. Ja som sa vás trošku podcenil, chlapi, bo toto som fakt nečakal. Nič to, toto položím sem. No, poďte tu, no. Ty vole, som myslel. Tak toto si berem. Carpentry 2? To už mám, ne? Carpentry 3 mám, aha. Tracking 1, to sa môže hodiť. Ako to je v pohode, Carpentry 1, 2, ako, no 2, 3, lebo one. Jednotku môžeme získať aj tak, že proste čo budem robiť, no. Nič naštudujeme si tieto somariny. Tu máme magazíny, ktoré si naštudujeme. OK, všetky jednotky, čo sme mohli, tak sme zobrali, takže ideme to tu preskúmať ešte viac. Nič, to necháme tu pri vchode, no. Lekárnička to chcú. Ty vole, akože okrem tej miestnosti na čítanie kníh to nie je nič užitočné, ak tak kúkam. Ako hlavné boli knihy, no. Nič, chce to miesto na prespatie. Možno tu? Ako nepotrebujeme posteľ, ale bolo by najlepšie asi. Najmä neboli karty. To je ubytovňa, ako fakt. Opa, tak toto sa mi neubí, ale tak to nič. Možno tu? Ja sa chcem vyspať Tak tebe seka. Tu je pošta. Ja tu hore sa bojím celkom, ale verím si. Ok, tu by to mohlo byť aj safe, ne? Tu sa vyspím na stoličke, kamo. Hopa, hej. Nie, teraz je to má to... Nič, ja toto idem preskúmať. Tu si dáme pitlík. Keď nám bude fakt dochádzať jedlo, no tak to je znak, že máme odísť. Ideme pozrieť na maily. No jasné, kámo, toto nám treba na 100 toto nám treba. Basic mechanic. Kámo, ale je to cool, že tu máš proste mailboxy, ty vole. Alkohol, to chcú? Jak označím alkohol, tu také nej? Dá sa to porovnať k benzínu. A vínko, ne, slabé kusy. Hoj. Carpentry 1. Mini chladnička, kámo, to chcem. Zorobil som knihy dole. Nič, dobre. My sme tu. Naše auto je tu. Carpentry 1, 2, 3, kámo, ježíš. Nebola 4 v knižnici náhodou? 4 by som chcel. Nebola 4 v tej knižnici náhodou? Ty kokos, ja neviem. Nič, tu si označíme, ne? Tu máme auto, označíme si auto. Tu máme luty. Neviem, či chcem skúmať celé mesto, ale to zase prečo ne? Nie, ja som tak zajímavý, komu. Alebo ja by som vás aj mohol odlákať, čo? Tak pôjdeme tam, tomu ver, poďte za mnou. Shit, vzývam vás na kafe, čo vy na to? Poďte na kafe. Poďte aj vy, však čo? Kto by nechcel kafe? Neviem, či stadík vyjdem, to radšej tam nejdem, ale si to obídem, lebo oni sú i tak sprost. Dúfam, že nepôjdu tu, kamo. Kámo, fakt? Nebude to sočok? To je plank v tom? No jasné. Slenderman do pi... Dobre, ja som zase unavený, kámo. To čo mám ísť akože naspäť, alebo čo? To možno to len tak preletím, čuješ, bo však možno to nič nebude už také zaujímavé. To si zo mňa robíš prd. Nie je dobre hneď ísť do barákov, kde vedľa, že? No jasné. Viete, jak to je rare? Do pi... Ok, už to prestalo. A to, že tuto je dead zóna, hej? Dobre. No jasne, kúkaj, jak idú, vole. Dobre, idem do takého baráku sa schovať. Čau! Nič, ten zombík, dokým rozbije dvere, no to... Ja i zaspím. Fakt tak to stredal. Nečakané, fakt.
Opa, tak to som nečakal. Budete odpočívať spolu v pokoji. Amen. Ja sa chcem aspoň napiť, hej. Serus. Tu sú len domy. No hore musím ísť. Keď chcem ako dať čo preskúmávať. Počkej, zoberiem auto a presunieme sa hore. To znie jak plán. Nie jak jasný a dobrý plán, ale... Čauko. Ja som nejakú už má. Zapneme klimošku. Ja by som kus počúval v aute, nech nie sme mokrí, bo môžeme ochorieť a chorobu fakt sa mi nechce riešiť. Tak to musíme si pridať, no. Tak to poviem. Let's head, rýchlo. Pribereme veci. Si robíš pred... Asi nepočkaš, ne, takým to vybavím. Kurňa, co vám je? Topy tvora? Nič. Ja z rozsekám, on počkaj, musím odložiť balík. Bude lepšie ich stratiť asi, hej. No. Čo vlastne môžeme ich dať do tej budovy, bo mne ju netreba už ako používať. Tam ten sa kde rozbehol inak, vole, videli ste ho? Aha. Máme len jedné dvere, takže to neudrží bars dlho. Je to tam? Ešte chladničku. Už to rozbili? Shit. No nič, zmena plánu. Dobrý, a toto presuniem proste, môžem to presunúť do auta? Tak to je gold, kámo. Dobre, chcel som ešte vršok preskúmať. A nebola štyrka tam v tej komunitnej? Ja neviem, ale ich tu dosť, kámo. Je to risk. Áno, môže to byť zisk. Dobre, ja mám plán. Už si zaparkujem tu. Ja hľadám len knižnicu, kámo, nič iné nechcem, len knižnicu. Kámo, keď tu nebude knižnica. Je to škola, nie Slovenská, takže mala by to mať knižnicu. Manconári, mám jednotku? Mne sa zdá, že hej. Ale ja som si istý. Tu sú triedy, kámo, žiadna knižnica? To si robíš pred... A zbrania tu nie sú, však americká škola. Díky. No ja som chcel ísť ešte pozrieť toto komunity, ne? Kúrenia, tu parkujeme, hej, to ja to kúknem, no. No, takto som nečakal. Dobre, ja ťa len zvalím a im vyčistí tamto okno, čo za mnou. Nik. Ty neviem, či to stíjem. Aj. Ty kokos. Počkej, musím zavrieť, kamo. Počkej, zavri. Ticho. Môžeš sa zavrieť? Ďakujem. Ok, nebolo mi všetko jedno, kamo. Toto už je trepka celkom, počkaj, nebude tu? No, ne. Ja kúkam knihy, chápeš? Ja sa chcem vzdelávať. Kurňa, tu ich je veľa. Kámo, keď ja zomrem kvôli knihe, ktorá tu není, to ma fakt Dobre, ja nie som na to fit s nimi fajtiť, chápeš? Hlavne kľud, hej, hlavne kľud. Do pitvor. Potrebujem fakt ten Carpentry 4 a zároveň prežiť, chápeš? Ale tu hore to není, to je pozitívne, není? Dobre, sú bugnutí o seba, to je super napríklad. Ok, už nie sú puknutí. Dobre, asi sa tu vrátim, keď tak, dakedy. Čaute. No, dozviem sa to maximálne v zázname, či to tam bolo, ale nejdem riskovať, mám fakt veľa hovadín. Plus k tomu som vydýchaný a unavený, takže to ako... To je ale, že bolo otvorené. Dobre, ja plot nepreleziem, takže to si musím úplne dať obísť. Hlavne klídek, jo, hlavne klídek. Prosím? No... Toto nie je príjemné, bars. Dobre, tam parkujem, to je super vedieť. Trošku použijem posledný šprint na to, aby som sa dostal do auta. Toto mi nerob. Dobrý. Sorry, typka. Neviem, jak si to prežil, ale fakt gratulujem. Dobrý, no. Bez Carpentry 4, ale so životom. Čo? Samozrejme rady, kokam.